Počúvajte ma, my rozpery poznáme 20 rokov a pred 10 rokmi sme ich normálne stále používali. Lenže sú kázové, stojí to 50 eur taká rozpera a v podstate to nič nerieši. Lebo vy keď si zapeňujete zárubňu a postrekáte si ju predtým aj potom vodou, tak tá zárubňa hneď zatvrdne a vôbec ju nevykrúti. Nepotrebujete mať rozpery. Keď máte tie svierky, ktoré ja používam na montáži, tak nepotrebujete rozpery. Ale hlavne, keď vám krúti zárubne, je to, keď už dáte normálne obložky a odídete preč a zákazník má nejakú novostavbu, kde nejako nepravidelne kúri, alebo je tam nejaký teplotný rozdiel, tak vtedy vám tie zárubne začne krútiť, keď vy to už máte dávno zmontované. Mne sa to aspoň vždy takto stalo, že jak vznikli nejaké problémy, tak až potom dávno po montáži, nikdy nie cez montáž, nikdy nie cez ten deň. Zárubne sa nám nepohli ani o milimeter. Ja to viem, hocikedy vám to aj ukážem do videa, zamerám to laserom, tá zárubňa sa pohne bez tých rozpier o nejaký milimeter. To je normálne odchýlka toho laserového merača, ale proste tie rozpery, ja neviem, čo všetci teraz o tých rozperách rozprávajú, a dávajú ich tam asi preto, že sa začali predávať v običku za nejakú zvýhodnenú cenu, ale rozpery my používame len vtedy, keď ich fakt treba, že rozbalíme tú zárubňu a je už nejako od výroby troška vykrútená, že ju treba narovnať. Ale keď tá zárubňa je rovná a keď tú zárubňu zmontujete a používate svierky a postrekáte si to vodou predtým aj potom, tak tie rozpery vám vôbec nebude treba. Na to dám ruku do ohňa.